Slovenskí hokejisti mali dnes na šampionáte druhý voľný deň. Po nešťastnej prehre s Kanadou si vyvetrali hlavy na oficiálnom tímovom fotení. Medzi hráčmi nechýbal ani obranca Marek Ďaloga, ktorý sa zotavuje po zásahu pukom v zápase s Fínskom. Jeho pokračovanie na turnaji je zatiaľ stále otázne. Pred mikrofóny sa kvôli zraneniu postaviť nemohol. Vždy každý sa musí odfotiť, že sme si iba na seba hodili na 2 minúty výstroj a to je asi tá najotravnejšia časť, keď si musíte obliecť do tej výstroje a za 2 minúty sa z nej vyzliecť, čiže, ale tak je to také, je to relax, čiže máme dnes voľný deň a môžeme zregenerovať a vyvetrať hlavy. Na otázku, ktorí hráči strávili pred zrkadlom najviac času, padla odpoveď bez váhania. Ja iba chvíľku, lebo máme v šatni málo zrkadiel, tak som sa videl iba tak malinko. Bol tam Marko Daňo, bol tam aj Trto, takže bolo ich tam viacej chalanov. Asi Trto, to máš Tatar určite, no ale tak. To asi všetci vedia. Wow, tak to až takto to asi nie, ale sa všíria nejakéto fámy, no. Zatiaľ, čo niektorí pred fotením využili aj služby kaderníka, iní sa s prípravami nezdržiavali. Hovoril som s viacerými chalami a skonštatovali sme to tak, že je to fotka tak z 30 metrov, takže nám to je jedno vlastne. Ja asi veľmi nepotrpím na tieto veci, čiže som si iba trošku učesal vlasy a to bolo tak asi všetko. Už mi hovoria, že by som sa mal ostriať, ale viete, že keď sa darí, tak nemôžete meniť nič, čiže tak. Až po majstrovstvá. Dobrovoľný tréning na ľade absolvovalo 9 hráčov, vrátane všetkých troch brankárov. Zverenci Craiga Ramseyho sa už pripravujú na stredajší dôležitý zápas proti Nemecku. Samozrejme, už to bude asi každý zápas kľúčový. Ten turnaj je naozaj vyrovnaný a môže to asi vidieť aj televízny divák alebo fanúšik, že tie výsledky sú také, ten hokej je strašne vyrovnaný v dnešnej dobe a takisto Nemci môžu zaváhať niekde inde. Je to dôležitý zápas, samozrejme chceme brať body a tak sa na to pripravujeme.